No takže čaute ľudia, ja som Pegem, ja vás vítam pri mojom videu. No a chcem vám povedať, že teraz už dosť dlho nebolo video, za čo sa vám chcem veľmi ospravedlniť, fakt prepáčte mi to, len mal som také zdravotné problémy aj nemal som vôbec čas. Vždy, keď som prišiel zo školy, mal som niečo, proste, a teraz som mal aj zdravotné problémy, niečo som mal proste s nohou, takže, a teraz som doma, je škola, dnes je pondelok, no a teraz štvrtok, piatok sú veľkonočné prázdniny, no ako bude Veľká noc, takže máme prázdniny a mám byť do konca týždňa doma, takže do stredy, potom máme voľno, kvôli zdravotným problémom, no tak som sa rozhodol, že teraz vám to trošku aspoň vynahradím a natočím nejaké to videjko. No a ešte začal som natáčať z toho serveru, tak sa mi zdá, akurát stala sa taká vec, že tento počítač, no ja mám notebook a na ktorom natáčam, musel som ho dať do opravy, lebo sa mi niečo pokazilo a bol preinštalovaný Windows a nič som nemohol zachrániť, takže ani neviem, aký to bol server, takže nemám ani IPčku, nič, proste som úplne na to zabudol, takže aj od znova si, ako si môžete všimnúť, tu stiahujem Camtasia Studio, aj Hypercam som si stiahol, program na nahrávanie, aby som mal, no a aj Minecraft som si stiahol, no tak môžeme začať. Dáme si single player, toto je môj svet, vytvoríme si nový, ktorý pomenujeme ako YouTube, môžeme dať. Nastavíme si, dáme viac, zapneme si tú bonusovú čestku, ja si už vždy zapínam, tak a vytvoríme si nový svet. Na tomto Minecrafte, neviem, mi nefunguje ani jeden skin, strašne veľa som ich skúšal, ani jeden mi nefunguje, neviem prečo. No tak to nie je tak podstatné, potom keď tak preinštalujem Minecraft. No. Takže tu tak máme, tam máme aj koníky, ovečky, je to dobré. Tak. Vidíte, že mám 1.7.8, neviem, či to je presne 1.7.8, lebo ale počkajte, tak nejak čudne to je nie v tomto, ale to je zlá textúra. Tak by to malo byť, ne? Áno, ešte si stvorím trošku music sounds. Dáme si tak. Dobre. Peaceful hrám, dobre, to nevadí, zoberieme si do torch. No a takže teraz vám trošku tak vynahradím. Takže toto je taká moja nová séria, ktoré budeme hrať a hlavne ideme po tie ovečky, že budeme mať posteľ, tam vidím nejakú baňu, zabijeme, doly vlastne, niečo také, že tam môžeme ich potom dolovať, budeme mať posteľ, takže zabijeme so sekerou rýchlo, tak, ja si podľa mňa môžem aj vyrobiť crafting, to je také drevo, lebo je to nový Minecraft. Neviem, či to je presne 1.7.8 alebo 1.7.5, lebo to je, neviem teraz, aj keď to tu síce ukazuje tak. Čo som to chcel? Aj sticky ešte môžem. A nie vlastne, toto som chcel, tak som to nezabudol. Tak a už túto sériu dokončím poriadne. Všetko, aby to bolo všetko po poriadku. No tak, si poďme, ťažíme nejaké to drevo. Vidíme aj iné stromy, iné rastliny, tak si potom nazbierame, robíme si zahrádku, môžeme si aj potom zafarbiť niečo, neviem, či stojí aj farba z tých všetkých. Takže je to nový Minecraft, no takže, tam máme aj nejaký kopec, poďme sa tam potom pozrieť. Môže byť aj taký dlhší diel za to, že som tak dlho nenatáčal. A ešte aj ten je z toho problém, že nemá ten Skyblock, chýba tam posledný diel, asi už ani nebude, lebo ako som vravel, sa mi to všetko vymazalo. No a teda už neviem, aká to bola mapka. Jedine, ale vlastne bola tam na stiahnutie, ale už podľa mňa asi nebudem mať, takže to je trošku také škoda toho, aby som to mal. Takže prepáčte, fakt sa ešte raz chcem veľmi ospravedlniť, že nebude tá zo Skyblocku asi tá posledná séria, ten posledný diel a ešte z toho serveru ani to nedokončím. Zo serveru nechcem, lebo oni to vždy rozgrifujú
mne sa to nechce. Lebo napríklad keď Gogo natáčal, tak viete, on tam mal Minecraft Wireless, nikto si tam let's playery, to jedine sa tam trollili. To je iné, keď rozgrifovať a trolliť. Myslím, že radšej by som bol rád, kebyže ma trollia ako grifujú. Potom by to tam aj celé porozbíjali. No, už sa tým nebudeme zaoberať, tu máme drevo. Len tu nás som videl tú baňu, tak si... Kde bola? Tu je. Tak. Tu si tak trošku kameňa nakopeme, cobblestone. Som aj dlho nehral Minecraft. Hovorím, že nemal som čas a teraz aj začal som hrať takú jednu výbornú hru Dark Orbit. Kamarát mi povedal, že to nechcem začať hrať, ma to naučil hrať za 2 hodinky a teraz to hrám to asi ešte len 3 dní, ale už tam mám dobré lode, ale tak teraz sa tým nebudeme zaoberať, lebo hráme Minecraft a nie ten Dark Orbit. Toto uhlie si vykopeme. Tak. Tak, ešte toto uhlie. Máme tieto 4. Len takto pozrieme, či tu nenájdeme niečo zaujímavé. Tu môžeme rovno aj preskúmať, prečo nie. Len tak narýchlo. Tak. Kovul. A ešte čo nám treba, a hlavne nejaké tie torče si vyrobíme. Tak. Nejaké to železo. To čo, žiadne železo. Neviem nejaký speed, nejak rýchlo idem veľmi. A už pôjdeme stať preč. Potom sa tu môžeme pozrieť v ďalších dieloch. Ešte len tu trošku nakúkneme. Tu je uhlie. Dobre, takže tu si to osvietíme a prídeme sa tu potom pozrieť a vykopeme si aj nejaké tie suroviny. V ďalšom dieli sa tu prídeme pozrieť. Ešte si rýchlo nakopeme nejaký ten cobblestone. Tak. No už za chvíľu budem mať tú Camtasia stiahnuté, takže si to potom nainštalujem, upravím video, vyrenderujem a dám nahrávať na YouTube. Teraz mám tak trošku voľnejšie, ako som vravil, kvôli tým zdravotným problémom. Sa mi to aj stiahlo, no a Camtasia sa mi stiahlo. Takže teraz budem natáčať aj zajtra natočiť, možno aj 2 videjka, neviem. Aspoň nejaký cobblestone, aby sme mali. Dobre, to stačí. A môžeme ísť hore. No tak dáme si tu trošku cobblestone a tak. No. Pozbierame tieto slnečnice, alebo aké sú to kvietky. Tak. Pôjdeme si niekde postavať domček. Si poviem, koľko mám FPS. Mohlo by byť aj viac, ale tak to nevadí, hlavne, že mi to až tak nelaguje. Chcem to zakliknúť. Tak. Zabijeme si, že budeme mať čo jesť. Tam si ideme ešte vyzabíjať tieto tuna. Tak. Tak, tu máme asi ďalšie také miny, niečo také, no, že si sa pôjdeme potom pozrieť na to. Takže vidím, že tu máme dosť veľa týchto tých minov dolu, alebo baniem, ako to mám povedať. Nemusíme sa bať, pretože máme už dosť. Ešte nejaké semienka, možno určite budeme potrebovať potom na nejakú farmu, takže si to všetko rovno nazbierame. Tak. No a teraz sa pozriem, že kde pôjdeme, tu sú si ďalšie majiny. Tam je lava. A tak, no.
čo toto? To je nejaká len skala. Pôjdeme sa tam pozrieť. Tak, no. A trošku si to môžeme aj označiť, ale tam je asi sneh. Neviem. Pozrieme, dáme torč, aby sme potom... Tak. Ďalšie vidím, že to sú samé tie jaskyne. Nejak veľa ich tu je. A tam sú aj koníky. Tam si môžeme nejakého... Čakajte, niečo vyskúšam, kde sú tie kone. Poďte sem. Konie. Neviem ani, jak sa vyrába sedlo. Musím potom pozrieť na Minecraft Wiki. Čau, koň. Chcem na teba sadnúť. Niečo. Zabijeme ho, uvidíme, že či dačo z neho vypadne, alebo... iba koža. Tak je nič, že to fakt potom potrebujeme to sedlo. Ešte by som na tie kopce si tam postaviť niečo, len... je tam sneh a to mi trošku vadí. No. Ideme tam rýchlo. To je taký snežený bióm, či ako sa to volá. No. Teraz vyšplháme hore, ale je to také pekne uzavreté, takže neviem, ako sa tam dostanem, a to sú aj tak skaly. No, tu si asi postavíme ten náš dom. Potom si to v ďalších diel budeme vylepšovať ten dom. Ja si niečo off-screen naťažím podľa videa. Tak, vidíme, že je to tu celkom pekné. Pomaly som zomrel. Nevadí. Môžeme si naťažiť nejaký koul. Budeme mať aspoň do soby. A tu si postavíme ten dom. A možno aj v budúcnosti nejaký ten hrad alebo niečo väčšie by to bolo. Tak. No, položíme si tu posteľ. Tak počkáme chvíľku. On sa vyspíme. Tak. Ešte si toto uhlie je vždy potrebné, koul. To máme aj XP. Takže to je dobré. Tak. Už sa môžeme vyspať. No. Máme tu všetko tak pekne poblízku. Ideme sa ešte tu trošku ďalej pozrieť. Čo tu máme? Aby sme vedeli. Tu máme nejaký taký ten... Tu máme ďalšie majny. Pretože tých majnov je tu veľmi veľa. Ale vidím, že je to taká trošku aj divnejšia krajina ako... Tak no. Tu sú nejaké skaly. Taký cobblestone. No že cobblestone biom. Neviem, ako to mám povedať. Toto je pekné. Tu si ešte môžeme naťažiť nejaký ten koul. Tak, takže toto je, ale ako ste si môžete všimnúť, tak v tých najnovších verziách 1.7.2, neviem či to už je, ale 1.7.5 sú také aj iné biomy, tie biomy. A proste máte tu aj iné dreva a iné biomy, lebo normálne 1.6.4 nebudete mať taký tu na biom, že zo skal. Sa mi zdá, že nie, neviem. No ale tak. Tak tu vidím, že tu máme všade okolo seba skaly. Tak asi tu si nakoniec postavíme ten dom. Dúfam, že tam už nebude žiadna krajšia skala, lebo ich tu veľa. No fajne, tu máme sliepky, takže potom si môžeme chodiť po vajcia. Alebo urobiť si takúto farmu. Tu je dosť uhlia. Tak som si všimol. Tak. Zatiaľ to nechám to uhlie. Trošku mi to teraz laguje, tak. No, čau sliepka, zabijeme si jednu. Takže máme tu dosť.
A to by sme tam aj vyliezli. Máme tu aj stromy, no, takže asi tu si urobíme ten náš dom a tam máme veľmi veľa tých majnov, takže máme potom čo dolovať. Máme na čo chodiť na tie suroviny, tu máme na zemi kol. Tak. Dáme si tu ten dirt. Potom si to aj urobíme nejaké tieto schody, tu sú ďalší mine. Tam sú ďalšie skaly, ešte je možno aj krajšie, no už to nechám tak, lebo tu budem chodiť do nekonečna hľadať vždy niečo tak krajšie a krajšie. To je tiež dobre, veď to je úplne jedno podľa mňa. Tak, aj keď to je táto snežná krajina, ale to nevadí. Neviem, no ešte sa môžeme ísť tam pozrieť, veď máme času si vyberať nejaký ten dom. Tak. No. To je celkom pekné. Pekný výhľad na veľkú časť našej krajiny, ktorá sa nám vyrenderovala. No, alebo vygenerovala, skôr by som povedala. Takže takže sa ešte pozrieme, musíme si hneď tu stavať dom. Je to ťažké, keď tu máte takéto pekné kopce, že kde by ste si potom mohli postavať ten dom. No. Takže sa pozrieme tu na. Dobre, takže tu si budeme stavať ten náš dom. Tu sa pozrieme, že ako to vyzerá. Tak. Dobre, je to dobré. Parádne. No. Si vyrúbeme toto drevo, tu si postavíme ten náš dom. Tak, stromy tam pomaly sami opadajú a budeme mať ešte nejaké to drievko. No a ako som vravila, že by som chcela začať točiť vlogy, len teraz fakt nemám na to čas, takže ešte neviem, najprv nejaké tie let's playe, aj na iné hry, nielen na Minecraft. No, dobre, to už tam necháme, nevadí, potom to tam dáme dole. Musím ho nechať, alebo tam, no. Si tu vyrúbeme. Tak. A teraz tu neviem, ako to môžem postaviť. Neviem. Počkajte, nechcem byť taký, len teraz neviem, či na tamtom kopci, alebo na tomto. Alebo sú tu všade kopce veľmi pekné a to je celkom dobrý biom. Neviem fakt, ako sa to má čítať, som to veľakrát povedal. Je tu všade uhlie, to je tiež dobré. Ale tak teraz už máme uhlie dosť, zatiaľ nám to stačí. A tu je tak samo to uhlie. Nie, pod tým je ďalšie. Som milil. No, takže postavíme si už asi fakt tu na. Ešte raz sa tu pozriem. Chcem sa povedať, že ako dlho nahrávam. 20 minút a za tých 20 minút som ešte nič nepostavil. To je dosť zlé. Takže dobre, takže tu si postavíme náš dom. Dáme si tu na, robíme si styky a teraz hlavne čo chcem je lopata. Tak, také drevo si vyrobíme, také
všetko. No. Tak. A ešte si dáme PS4 tu na. Tam máme dole aj pumpkiny, si pôjdeme po nich. A zoberieme si to, s týmto drevom budeme stavať náš dom. Tak. Takže toto dáme preč. Tu bude taký prvý základ nášho domu. Nebude to teraz až taký veľký dom, ale jednu vec, čo môžeme ešte spraviť, no už nemáme toho dirtu nejak veľa. No, tak myslím, že mi to naviac vyjde. Tak urobíme si také tu na tak si to urobíme. Tak. Teraz to bude len také. A tak. Tak budeme mať dom. Ale ja to potom upravím. To predĺžim, to tu vyrovnám. Ja viem, že to možno teraz nie je až také pekné, ale ja si potom aj urobím podlahu. Dúfam, že nám vyjde drevo. To bude zlé, nechce sa mi teraz ťažiť. Takže no tu máme akurát oblak. No, takže ktoré drevo by sme si tak mohli naťažiť? Toto asi nebude, čo? Nie, toto nebude to drevo. Nie. Ale môžeme to urobiť tak, že si zoberieme toto a no, pardon, no, len som si kýchol. No a že by si, zoberieme si sekeru. Tak, toto tu nás vyrúbeme, dáme preč. Toto po schode bude také. Chápete, že to bude takto. To začína za chvíľu, sa bude stmievať, kde slnko už zapadá pomaly. Ale musím tých tvorcov pochváliť, lebo ten Minecraft je úplne úžasný, všetky tie textúry a tie detaily a vždy aj tie módy, čo robia niektorí, tak fakt je to podľa mňa dosť dobré. Budeme striedať dreva. Tak, budeme si toto. Tak. Lebo natáčame 20 minút, postavili sme malý dom, lebo celý čas sme si vyberali kopce. Takže to je dosť také. Tak, dáme si tu. Ja si to ešte potom vyrobím tie torčky. Tak. Tu asi môžeme zatiaľ. A tu máme uhlie. To ja si to potom premením na niečo iné. Urobím inak podlahu. Tak. Tak si to dáme. No. To tam máme. Si urobíme podlahu napríklad takého dreva. Potom to dokončím. No. Takže ešte sa rýchlo vyspíme. No. Vonku. Potom si aj urobím dvere, ja si to všetko ešte dokončím. No takže toto je koniec videa, ak sa vám video páčilo, tak dajte like, alebo dajte mi odber, alebo môžete komentovať, že čo robím zle, alebo čo by som mohol zlepšiť, alebo aké chcete, aby som, čo mám robiť v ďalších dielov, mi napíšte, no takže keď sa vám video páčilo, dajte like, odber alebo koment. A ďakujem, že ste si toto video pozreli a uvidíme sa pri budúcom dieli nášho dobrodružstva z Minecraftu so mnou. No takže ja sa s vami lúčim, čaute.